akože strašne dlhá cesta toho, že kde som sa až dostal do toho bodu, že som prijal islám, ale tá cesta bola o nájdení nejakej pravdy v rámci toho, že o čom je tento svet a tak, hej. Že či by to bol buddhizmus, alebo šintoizmus, islám, kresťanstvo, to mi bolo jedno. Ja som len akože sa snažil nájsť nejaké odpovede na otázky. Čiže ja som akože nešiel s tým do toho, že sa stane moslim, alebo buddhista, alebo dačo. Ja som šiel s tým, že sú tu nejaké otázky, čo proste chcem na nich získať odpoveď. A to trvalo pár rokov, hej, ten proces. Ja som asi nevnímal islám z tohto pohľadu, že ako vedel som o islame, že existuje, aj tiež som mal také názory, jak väčšina Slovákov, lebo som o ňom vedel asi toľko, že proste nejaké 2-3 vety, lebo v škole sa o islame veľa neučíme, čiže mal som asi také znalosti ako každý. A veľmi ma islám nikdy nezaujímal. Dokonca som pár rokov dozadu o ňom robil video proti islamu, akože, čiže ja som bol ako proste normálny, liberálny človek, neviem, jak to nazvať. A mňa skôr zaujímalo, ja som akože nehľadal náboženstvo nič, čiže ja som nemal takto, že som sa ako zamýšľal nad tým, jak islám vnímajú na Slovensku, lebo ja som na Slovensku ani nežil, keď som prijal islám. Ja som prijal islám v Prahe, v Česku. Na konci, keď som akože dospel do toho bodu, že som sa stal moslim, tak vlastne mne bolo jedno, jak je vnímané islamské náboženstvo na Slovensku alebo v Európe. Keď som vlastne bol presvedčený o tom, že áno, je to vlastne pravda a chcem vlastne žiť podľa tej pravdy, tak som sa stal moslim, hej. Že ja som tam ako nemal žiaden takýto blok. Skôr tie bloky boli iné, akože nejaká trochu také, že islamské bloky v rámci toho, že bude musieť sa začať modliť a bla bla bla. Veľa tých vecí v islame, ktoré proste človek musí robiť, ktoré predtým nerobil, ale ten pocit toho, že už to je pravda, tak ten ako prebil všetko. Keď som si potom ešte naspäť sa pozrel aj na, ja neviem, kresťanstvo, aj som bol v kostole, ešte si pamätám, na Iži hospode, brat som bol na omši jednej, že chcem byť kresťan radšej než moslim, prosím, lebo to nechcem byť moslim, to nič horšie nie je, ale že v podstate mi to tak nešlo. Mám jedného člena rodiny, čo je veľmi proti, ale to je úplne, že až tak ma nezaujíma, čiže toto, čo sa smeješ? Vieš, ktorý člen? Dobre, tvrdé. Hej, dobre. No, dobre, ale babka má Korán tiež. Dobre, ale neboli tam žiadne negatívne, že niečo, že no, ako boli nejaké, že okej, hlavne nechoď terorista, bla, ale to boli také len reči, ale všetci boli s tým v pohode. A ešte moja mama dodnes mi hovorí inšallah a také srandy, čiže pohoda. Imám, furt sa ma pýta, no čo Janko, ideš kňaza, budeš robiť omšu? A že idem robiť omšu. A jakže tam odpúšťajú hriechy, tam vidíš to spovedalníci? Nie, to nemáme také. Takže akože úplne v pohode to veru. Ale ako v realite sú to len pozitívne, lebo vlastne aj tu do tejto musaly, alebo modlitební, / mešita, vlastne mali sme tu asi 5 šahát, čo prišli Slováci z toho slovenského YouTube. Potom ďalších poznám, čo vlastne sledovali ten content, akože hej, takže to boli ako v realite, keď niekoho stretnem a niečo také sa stane, je to furt super dobre, lebo tí ľudia vlastne nemajú celkom kam ísť, lebo nevedia celkom, keď sa zaujímaš o islám na Slovensku, nemáš celkom kam ísť, lebo vlastne vygooglíš si nejaká najbližšia mešita alebo dačo, ale nevieš, kedy je otvorená, vôbec takéto čudné, väčšinou to sú vlastne nie je tu tak veľa týchto modlitební a tie modlitebne sú väčšinou, môžu byť dosť také ťažko nájdené, hej, a vlastne tá komunita tam je, nikdy nevieš, do čoho vôjdeš. Ja tiež, keď prvýkrát som si googlil v Prahe, tak som vošiel do nejakej modlitební pod zemou, proste tam nejakí alžírsky detkovia s bradami na mňa kúkali, že ty vole, to kde som, hej, a vlastne ja tam dojdem, akože také nejaké veci, vlastne toto je taký, že tam aj keď chceš konvertovať, tam to ťa zastaví, lebo strašný strach máš z toho. A tým vlastne, to je aj tá vízia tejto našej Sakaliba mešity a tak v Banskej Bystrici, že vlastne vytvoriť Slovákmi riadenú islamské kultúrne centrum, kde vlastne sa odbúrajú tie také vrstvy, čo zabraňujú ľuďom prijať islám, lebo si stále myslia, že je to niečo cudzie, je to pre Arabov, bla bla bla, toto všetko mizne, lebo tu sme všetci Slováci a robíme to po slovensky a dá sa robiť islám na Slovensku a vlastne
islám je v veľa krajinách, kde sa vlastne prispôsobil tej kultúre toho štátu, čo je vlastne bežné, že aj keď sme mali teraz nejaké jedla alebo tak, keď dievčatá varili na tarawih, na Ramadán, na iftar, tak vlastne boli slovenské jedlá, bolo slovenské menu a proste halal samozrejme, ale ty nemusíš jesť kebab. Ty môžeš si dať akože rezeň so šalátom, alebo halušky s halal klobásou. Hej, a tieto srandy zniejú tak málo, ale veľký robí to vlastne dojem na ľudí. Toto je náš cieľ. Ukázať islám Slovákom, hej. Nebyť len modlitebňa, kde prídeš si odbiť piatkovú džumu. To je akože tiež súčasť tohto, ale je tu nejaký hlbšia vízia integrovať Slovákov, aby proste mali nejaké miesto, kde patria, lebo potom vlastne vznikajú pocity, aj keď príjmu islám, je tam vlastne veľké odlúčenie od rodiny, väčšinou nechápu sa od rodiny, od kamošov, od všetkých a ten človek zostane sám a častokrát to môže vyústiť do toho, že ten človek ide preč zo Slovenska, ide do nejakej moslimskej krajiny, čo nie je tiež najšťastnejšie, lebo v tých krajinách ten islám nie je celkom, akože najprv je to také super, ale potom vlastne zistí, že aha, aj tuto nie je celkom dobré. A vlastne tak nejak nevie sa nájsť miesto v tom svete a tak nejak blúdi. Prídeš do Turecka, nie si Turek, nepatríš k ním a vlastne ako môžeš tam chodiť do mešity a tak, ale vždy cítiš ten pocit odsudzenia a tým, že tu vlastne si moslim, si aj Slovák a vlastne máme tú víziu všetci tú istú, lebo každý slovenský moslim má tú istú víziu. To je úplne jedno, všetci máme tú istú víziu. Čiže to je strašne unikátne, to je vlastne niečo, čo neexistuje. Teraz to vlastne posledný rok je veľmi super v tom, že vlastne máme nové priestory a viacero Slovákov tu začalo aj chodiť a aj sa presťahovali do Bystrici, čo mi veľmi pomohlo a vlastne týmto vlastne nakoplo to celé, čo sa tu snažíme dokázať. Lebo to není vízia mňa, ani to je to vlastne celková vízia nás všetkých. My všetci chceme to isté. Keď tu chceme prežiť a chceme, aby naše deti tu žili, no nedá sa to inak spraviť. Čiže toto je vlastne niečo, čo každý to chce. To je veľmi ľahké presvedčiť slovenského moslima. Len proste je ťažké ich tu dostať, ale tým, že už tu vlastne prišli viacerí, tak je to super, že vlastne teraz už vlastne na ulici stretávam moslimov, vlastne vidíme, a teraz sa tu otvára halal shop, inšallah o pár dní. Bude tu vlastne, poznáme všetky moslimské biznisy a tak a snažíme sa seba podporovať, hej. A to už je taký iný level potom, hej, že vlastne žiješ na Slovensku, ale vlastne sa cítiš tak, že môžeš si ísť do mešity, kedy chceš, vlastne keby si bol niekde inde, hej. A to je vlastne normalizovať to, že tu je nejaká takáto vec, je vlastne ten cieľ. Ale bude to trvať pár rokov, hej.